o sa nejako menej. To znamená, že potom najmenšieho vlastne sklapneš, bol rovno, bielomodrý na krvážový, bielomodrý modrý, bielomodrý zelený, bielomodrý a nechýšky hlasov. No najprv jeden a druhý druhý. A presne tak. Keď normálne máš takto a potom budeš taký zvížený, tak to býva taký. A neháme sa to zapísať na papier, ja to stále takto robím, lebo sa to lepšie číta. Ako vláde vysieľať, ako to je. Keď to takto máš, chytíš koncovku a mierne ju tlačíš dole. A takýto pohybom vlastne pohybuješ umytí práve ty si štátu. A teraz je dôležité pozrieť si jednu stranu, hneď je na konci, je. Bieloranžovne na konci je. Potom si môžeš proti svetlu pozrieť, aby boli rovnako, to je ako svetlo, ale vidieť to, aby boli rovno. A ešte z vrchu sa pozrieť, aby si tam videl. Lebo keď sa stane, že sa ti vybere. To znamená, že skontroluješ si farby, z jednej strany musí byť nadoráž, z druhej strany nadoráž, väčšinou keď si naozaj zostal nadoráž v strede, niekedy sa stane, že si to povysúdia. Ale keď to pomaličky takto dávaš, tak to je pohľad. No a keď to takto máš, cítiš, dáš si do týchto kliešti a jemne iba takto stiskneš. Nemusíš nič tlačiť, to je tam je dora, tam je pružinka, čiže ona vie, ako tlak vyvinúť. Štandardne tieto sú na hovno, týmto nekonectú. To je vyslovene, keď si v núdzi. Toto, lebo nevieš, aký tlak, a väčšinou rozpočíš tie káble, alebo jeden sa ti zapáči viac, druhý menej, lebo to je krivo. To nie je dobré. Toto sú originálne. Tieto sú na 300, tieto sú na 2000. Ale keď nemáš asi v núdzi, tak aj to budeš použiť, ale s týmto som maturoval, tak jedna strom nešlo. A to viem konektovať. Keď to takto máš, pozrieš sa, či sú všetky tieto koncovky zavisované. Stane sa ti, keď sú tieto koncovky raz nekúpili zlé a asi na 10 pokus sa mi podarilo urobiť koncovku. Poďme za YouTube. No, dobre. Počkaj, a pozrieš sa tu na tie konektory, musia byť zavisované. A keď tu máš, tak to je takto. Zrovna kúpili tie kryty také gumené, že sú dosť úzke, takže musí nášť, lebo inak sa budeš trápiť. No a druhý konec pravky. Čiže najprv daj krytku, švakni, odblankuj, zruš tam ten stredný pásik a